Vitajte ľudia pri novej sérii Open Tycoon Transport Deluxe. Neviem, na ktorom kanále to teraz dám, neviem, že či ten kanál nevymažem a vytvorím si nejaký nový. To je jedno. Ja teraz som vlastne začal hrať a máme tu takéto ideálne také trojmestie, to nazveme, medzi ktorými budeme robiť vláčik. Prepačte, že hovorím tak, ako hovorím, len proste sa mi to takto chce hovoriť. Neviem prečo. Takže ideme to takto spraviť. Môžeme to spraviť takto a takto. Nie, takto, takto, takto. Nie. Spravíme ešte stanicu. Sem. Ale vyšlo to úplne krásne. Spravíme to takým dosť divným spôsobom, lebo som to trošku poondil. A teraz tu spravíme nejaké depo, asi tu toho spravíme. Takéto. No. To depo tam ani není vidieť cez tie budovy, takže nebudem vám ho ukazovať. A teraz. Zásadná otázka. Aký vlak nám dáme? Môžeme tam dať 810, ináč by the way začali sme v roku 1978. Takže môžeme sem dať 810. Môžeme sem dať karkulky, čo by bolo asi lepšie a proste za ne by išli tieto BTX buffíky, ktoré sú dosť krátke a majú brutálne vysokú kapacitu. Sú aj lacné. No. A potom môžeme dať samozrejme aj poschodiaky. To nie je asi až tak dobrý nápad a tieto vagóny tiež už nie sú až tak dobré. No. Takže teraz by som ešte spravil tie MHDčky, takže tak a tak. Keby ste chceli nejaký tutoriál, tak mi napíšte do komentárov, keď tam budú. No. Dáme si asi, áno, však samozrejme asi, že s lekom. Dobre, tak. Časom nám sem príde ešte Admiral AI, ja viem, že je to blbý AI. Možno bude fungovať, možno nie, pravdepodobne skrachuje. Takže, ja neviem, no to je jedno. A teraz spravíme ešte túto MHD. Takže ja si to ešte potom rozstredím do tých skupín. Super. A kam dáme zastávku? Alebo ju dám ju takto. Teraz som podržal CTRL iba tak pre informáciu, že keď podržíte CTRL a postavíte zastávku, tak vlastne môžete spojiť dve zastávky. A teraz, ako vidíte, je tu proste postavené. Ináč takto, toto sa prepína, tým vlastne ja stlačam X-ko. A vlastne tým všetko ako keby, ja vám to ukážem, nastavenie priehľadnosti, ako keby transparency options a proste toto sa stane. Ja mám ešte toto stlačené. Toto sa bude takéto, len to sa mi moc nepáči. Ja to mám radšej takto, lebo tak sa oveľa lepšie stáva. Ale keď chcete vidieť aspoň trošičku stromy, tak sa dáte takto. Ja mám takto. No. A teraz prišla zásadná otázka. Ja ešte neprišla, lebo ešte robím autobus. Prepačte, že som vlastne odskočil. No. Tak. No. Teraz už tie autobusy sa aspoň rozbehnú a ešte postavíme vláčik, oni sa ešte, Zase som povedal vláčik, no čo už, tak sa mi proste tak chce hovoriť, neviem, to je jedno. Prečo som odbehol niekam nakoniec, neviem, to je jedno. Koľko som už krát povedal, to je jedno, to je dosť zaujímavé. No, nie, pán Bune, karkulku. Dobre, dostal som za to rovnako, za koľko som to kúpil, dobre. Tuto, pomýlil som sa, ja som stlačil. Toto nie, toto je bangla. Toto je karkulka a toto neviem, jak sa volá. Toto je okuliarník a toto je, neviem, ako sa volá, a toto je prasátko. Môžete mi s tým pomôcť, s tými názvami, keď ich napíšete do komentárov. Bol by som veľmi rád. No, samozrejme ideme sem, rýchlo spraviť ten vlak. Ešte tu spravíme návestidlá. Ja to samozrejme robím svojím spôsobom, tie návestidlá. V podstate to je jedno. No, tak.
vlastne tuto môžem to spraviť tak a tak. S tým, že vlastne tam je ten prejazd, takže toto si rýchlo spravíme tak a toto spravíme tak. Tak? A tam nevidím. Tak dúfajme, že takto je to správne. Tuším, je to aj tak správne. Postavíme teraz ešte lacný most. Iba 800 stojí, to je dobré. A ešte spravíme vlak sem. A vlastne tam bude jazdiť rovnaký vlak, čo jazdí len tam. Ja tú stanicu mám trošičku ďalej od toho mesta, aby sa tam zmestili autobusy, ten terminál, a aby hlavne tie autobusy mali aj nejaký zmysel. Proste, lebo keď tam budú, že jedna zastávka autobusov, ktorá bude pokrývať, že 5 domov, tak sa mi ten autobus fakt robiť neoplatí. A ten autobus bude len prerábať. A tá stanica vlastne bude dávať len polku mesta. No, 3/4 mesta. Ale proste vždycky je lepšie takto dať od mesta. Vlastne, lebo lebo takto je to proste. Ja mám proste takto otestované. Ja mám proste takto, som si zvykol to aj dávať. Tie autobusy a všetko. No. Vlastne, keď sa čudujete, že prečo robíš jednu kolejky, že ak na každej inú trať, no ja to proste robím takto, lebo sa mi to otestovalo a plno aj ďalších ľudí sa takto začína. Zase si musíme požičať, nemáme zase požičaných až tak veľa, takže je to celkom v pohode. A keď si vlastne zoberiem, že aj tam som už spravil MHDčku, tak je to celkom dobre. No, Karkulka. Drahá Karkulka, zarábaš nám? No. Prepáčte za to zrýchlenie. Ja vždycky takto čakám. No, klášterec nad Moravou. Tak to pôjde a tak pôjde. Tu by to mohlo byť ísť takto. To mám nestalo až tak veľa. No, toto sú samozrejme 80-kové tráte, tuším. Prosím, že to nie je 60-ková trať. 80 a tuto je 80. Dobre, nepomýlil som sa. Takže no, takže môžeme časom už začať robiť elektrifikované železnice, ale teraz sa mi ešte oplatí takto robiť, podľa mňa sa mi to teda oplatí robiť takto Karkulky. Kúpime tento vlak, vyšleme ho zatiaľ sem, keď tento vlak vlastne pôjde tam, tak aby sa proste vyhýbali tuto. Teraz ho ešte zapauzujeme, aby zobral ešte viac cestujúcich, ako keby. Tie bafíky proste, áno, oni sa hodia k tej 810, len proste k tej 810 sa nehodí 5 tých bafíkov. Proste tie bafíky sa hodia, že maximálne tak 2 k tej 810. A som rád, že to ešte nahráva, takže dobre. No. Tie Karkulky zatiaľ zarábajú celkom málo, ale potom budú zarábať viac. Teraz. Tak. Koľko má vlastne v sebe ľudí táto Karkulka? 10 v každom vozni? Možno tých bafíkov tam časom dáme menej. Ja vlastne teda volám bafíky ako takí youtuberi jedni. Tam vám tiež môžem dať odkaz do popisku, alebo vám dáme iba taký ten zavináčik a potom tam bude one. Tak časom sa rozrastieme niekam. Čo ja viem, sa môžeme potom sa rozrásť. Toto je veľmi veľké mesto a pôjdeme tadeto. Za mňa môže byť a potom tu je taká oblasť viacerých miest. A potom pôjdeme napríklad sem. A neviem proste. A keď sa ešte pozriem na priemysel, tak tu vidím, to je ďaleko, ale a vlastne na túto potrebujem dobytok a ten sa tu bude podľa mňa produkovať časom. A keď sa na to pozriem, je tu celkom už málo miest. Ja som tie dobré mesta teraz vyplýtval. No. Tak málo to zarobilo. No. Ak som si možno ešte požičal a ešte by som spravil nejakú trať.
Ja by som možno teraz bol na chvíľu off-screen, by som zarobil nejaké peňažky. Možno by som toto video už ukončil, ale ešte vám vysvetlím, ktoré veci tu sú. Takže mohli ste si všimnúť, že wow, toto plusko, what is that? No, toto plusko je totiž, ešte jednu vec chcem skontrolovať, lebo v tejto MHDčke jazdí asi strašne veľa ľudí. No, takže ho naklonujeme. Podľa mňa to bude aj jedno, keď bude jazdiť za sebou, ale proste nemáme oné. Nie, to je jedno. Ja neviem, čo hovorím, ale dobre, proste. Je tu takáto pluska a to znamená, že keď som to teraz rozklikol, tu sú takéto mená tých staníc. Wow, toto není iba taká náhoda. Tuto si ľudia, toto je proste požiadavka tých ľudí, kam chcú ísť. Ja dám X, aby bolo vidieť, či sa nakladá. Proste, tu je tých ľudí fakt po tom meste chce jazdiť dosť. Takže rozmýšľam, že či tu proste na toto natiahnem električku. Lebo nebol by to až taký zlý nápad. No, a tento vlak sa nám už tu pomerne dobre naložil. Takže ja si zarobím asi nejaké peniaze a za chvíľu, alebo ja rozmýšľam, že čo tu ešte môžem povedať. Aj tie vlaky už tu jazdia pomerne dobre na tom. No, ja teraz rozmýšľam, že čo ešte môžem povedať. To som už povedal. Dúfam, že sa tam tým karkulkám vlastne bude dariť. A ešte vysvetlíme nastavenia, ktoré tu máme. Máme tu vlastne distribúciu cestujúcich, čo som teraz povedal. Potom si zapnem distribúciu pošty. Vlastne v obmedzeniach ešte teraz idem dovoliť dlhšie množstvo, vlastne povoliť dlhšie vlaky. Podľa mňa aj 12 bude stačiť. A tuto dáme ešte, zvýšime vlastne, môžeme takto spraviť. Takto, teraz môžeme vlastne spraviť veľké stanice automaticky. Kúkajte. Koľko by to stálo? Ja chcem vedieť, koľko by to iba stálo. Stálo by to, prosím vás, 24x24 blokov. Stojí 242 132. To je akože brutálne veľa. Táto stanička napríklad stojí 10 000. Čo je tiež dosť veľa. Máme tu teda vlastne stredné náklady, tieto mosty sú bagnuté a títo mi ešte nedovolia tu, ne? No, proste, oni si tu zrovna dali ešte bagnutý most, takže ja to tu asi opravím. Ale takýto mestský betonový. No. A vlastne, čo tu máme ešte? Máme tu teda CZTR grafiky. To je celkom cool. Vlastne české vlaky tu sú, môžeme tu zmeniť nátery a všetko. Môžeme tu dať dokonca normálne najbrd, moderné české drahy. A zatiaľ sa ešte pozrieme na... ale dosť dobre zarobil vlačík. Ale vlastne ono ubehol už 1 rok. A máme, koľko sme vlastne? Vlaky boli v pluse 21 000. Akože slabotka, ale zatiaľ to splatím. Aby som mal menšie roky. A keď budem stavať, zase je v plus, takže zase. A keď budem na budúce stavať niečo, tak vlastne keď na budúce vlastne zarobím peniaze v offscreene a možno doladím nejaké nezrovnalosti a všetky možné blbosti, tak sa vám vlastne vrátim za chvíľku. Takže čau.